Čaute. No, takže ideme tu mať taký narodeninový vlog, by sa dalo povedať. Je to také malé, krátke videjko. Viem, že to je iba taká vsúka tu, pretože iba tu som niečo zle hovoril a takže iba to dubbingujem. Čujte si to. A ešte som nespomenul, mám 11 rokov, takže 11. narodeniny, super. Ja už som to videl všetko, takže iba vám to ukážem. Mám Creed na Nintendo Switch 2 a ešte aj ochranné sklo na to. To bolo v tom ako. No a keď to otvoríme, tak jasné, že tam má byť Nintendo, lebo už som si ho tam dal. A vybil sa mi. Takže ho môžem dať na nabíjačku. Alebo, neviem, lebo sa bojím, že to zase pomliagam. Vsúka, tam sa mi niečo pokašľalo. Dostal som baggy jeans, hej, lebo tam není počuť. Baggy jeans, čiže sú tu aj tieto tu šatka, aj reťazka, aj ďalšia nejaká reťazka, takže takto dve reťazky. A vyzerá to super. Čo som dostal? Dostal som Nutellu. No potom som dostal knihu Emil z Lönnebergy. Čiže to je vlastne kniha o tom, lebo ja som si ho sám vyberal. No a iba som sa tak kúkol. Aj to o tom, ako vystrel na prázdninách. A potom som dostal Mikinu takúto. Aj tam iba niečo napísané, niečo, že chapter alebo čo. Alebo viete čo, áno, poďme si dať ten obal. Tu mám túto konzolu a môžeme si aj svetelku kúsať. A môžeme si aj tieto svetelka tu. Chce ich tam, no tak kúsich. Takže asi si dám návod, lebo ako dokašlem. Keď tu vidím. Je môj salfietkoj. A po slovensky, že po anglicky. Use the included cleaning cloth to and som si rozďubal to sklo, boli tam toľko bubliniek, takže ja len dúfam, že sa to teraz nestane druhýkrát. To mi nedali. Tu má byť nejaká handrička, není. Parchanti. Tak ja mám svoje. Si to mám toto, ale to nevadí. Som si mala aj ruky umyť. A tu vám aj kľudne ukážem, ako ten mikrofón funguje. Tu má taký konektor a proste ono sa to tu akože oné. A tak sa to vlastne len raz práve, trua práve, teraz. Ale bol. Robím bez týchto konektorov, aby sa nepovedalo. No ale hanba im, mi nedali ani utierku. No taká blbosť to je, no čo už. Tak plus je, že mi tam dali Nintendo, normálne takto, že Nintendo handru. A keď ja to chcem, aby to bolo všetko také pekné. Hej, ale to čo majú za nálepky? To je z tému asi. Do matky, kládky, také to je hnusné. Tu už Alza dá lepšie nálepky ako toto. Ja už fakt neviem, čo mám ešte použiť. Asi moju riť, alebo čo. Plne vyčistil ako Madonna. Kašlem na to. Keď to bude tak to bude tak. No, moja chyba to nebude. Aha. Dobre. Vypol sa mi mobil. Čiže tu už som si toto zariadil. Dal som si tam Big Brain, tu je Big Brain a neviem, jak sa to volá. SpongeBob SquarePants Titans of the Tide. No, potom som si dala tieto straps a ešte som si tam dal tú Nintendo handričku. A ozaj, sklo už som urobil. Podarilo sa mi, že ideme to tu poriadiť. Vyhadzujem toto a toto. Toto a toto.
taký, že... Neviem, už to tam dám takto? Aj. Že... Go. No. Ready? Yeah. 3, 2, 1, go! Bang! Pačte, nenatočil som nič, iba tu natočím kus cestu, ako ideme. Takže tu už ideme do Bystrice, tu už sme v KFCčku. No a tu kus nejaké zábery. No a tu už sme išli domov, úplne cinema. Takže čaute, my už sme prišli z Bystrice. Ja som sa išiel prvo nájsť do Mekača. No a potom sme už išli do kina. Išli sme na film Kráľ kráľov. Bolo to pekné o Ježišovi. Bolo to super. A trvalo to tak 2 hodiny, potom sme išli, lebo my sme išli s kamarátmi. A oni mali obed, ja som nemal, takže ja som pred kinom jedol a oni po kine. No tak, aby neboli sami, tak som si dal taký, čo to bol, donut, alebo čo, vodu. A oni tam už nejaké menu. No a potom sme už išli domov. Išli sme po môjho brata, ktorý nás odviezol domov, normálne on šoféroval, lebo on už dostal vodičák a môže šoférovať. No tak nás odviezol. No a už sme doma a ideme odpratávať sneh, lebo nám napadlo ako úplne, že napadlo. Takže som si musela dať šušťaky, aby som to vôbec mohol upratovať, lebo to je úplne absolútne cinema, chápeš? To brata by som mal pravdepodobne dostať nejakú hru na Nintendo Switch 2, ale neviem. Takže Gregor, môj brat Gregor sa vlastne vdil, bol priateľke, ten akože dneska prišiel, no a tá priateľkina babka mi to posiela toto, bola dále peanut, karamel a wafer, čiže arašidy, karamel a wafle, no a to je všetko. Takže čaute.